kľudne sprelocujem. Na brehu sa nedá, pretože to bude vidieť, teda dúfam. Musím vám to natočiť. Je tu Romara Rauco. Tu je minerálka. No a píla, ktorá musí byť veľký pomocník. Oheň je raz, dva založený. Minerálka je ako rezerva, keď pôjdeme na dovolenku. To ukryjem tam v lese. Večera. Dnes prvýkrát budem spať na toku. Som zakotvil, som zvedavý, čo so mnou urobí tá výletná loď. Už to začína. Stiahne vodu vždy. Taká loď veľká. No, ukážeme čo. Vyskúšame, či dokáže obyčajná kotva. Či nás udrží, alebo ne. Keď prídu vlny. Kotva drží. Ok, je to v pohode. Ja myslím, že tu sa to dá zniesť, toto. Najväčšie vlny, akože, čo mali byť, už prešli. Všetko je v pohode. Noc prebehla v poriadku. Vlny neboli ani veľké, keď išla veľká loď. Úplne v pohode. Akurát ráno som zistil, že som si odkopol nechtiac vypúšťací štupel a teklo mi pár litrov vody. Musel som ísť na breh a vodu odčerpať. A šťastie, žiadna tragédia. Tu už je cesta naspäť do Komárna. Rybári, ktorí ľudia ráno chytali, ráno bolo ešte čerstvo, tak som si dal mikinu, ale bolo mi príjemne. Tu vidím sútok Váhu a Dunaja. Tu sa lieva Váh do Dunaja.
opäť mesto Komárno. Maďarskí rodičia vzali deti na výlet po Dunaji. Všetci pekne mávali. A opäť som ubral plyn, aby som im nerobil vlny. Prešiel som Klišskú Nivu, je to naozaj na Dunaji hádže, ale nie je to až také strašné. Potom ma preverili tri kajutové veľké člny, ktoré urobili dosť veľké vlny, ale stabilita člnov je v poriadku. Je čas na obed, tak som prirazil k brehu, zohrial si včerajšiu živanskú. Tu som sa dostal už do starého korita Dunaja, kde som pokračoval asi 9 km do Gabčíkova, kde som čln naložil na starej kompe. To nemám nahraté, nakoľko som nahrával len mobilom a musel som mať voľné ruky. Ale dúfam, že vás toto malé video potešilo a že sa na Dunaji budeme stretávať.